Servuste, servuste! Zdraví vás Harduro z nového videjka. Po dlhej dobe bude dlhšie videjko a bude to predstavenie jednej novinky, lebo ako určite si ľahko všimnete, nie som na svojej motorke, som na tejto talianskej bešti, a.k.a. korunný princ talianskeho endura, keďže beta je princezná a je to tohtoročný, respektíve už teraz voľnejší Fantic XE 300. Hneď si aj ukážeme, o akú motorku ide. Len sa otočím, aby ste to mali pekne nasvietené. Dopredu upozorňujem, že je strašné blato. Vzadu nemám mús, ako som zvyknutý, takže mám tam dušu nafúkanú na 1 bar a dáku plevs gumu, plus plevs, neviem ako to volajú, ktorú veľmi hypujú momentálne. Aj keď za tých pár minút, čo som na tej motorke, tak som povedal, že tá guma je odpad, ale možno, že to robí tá tvrdá duša. Takže Fantic, Fantastic, Fanatic. Hop, hop, zvalí sa do piče. Skúsime sem. Ešte víc. A celé zle. Do kopčeka. Toto by mohlo fungovať. Tak vám tu predstavujem nového Fantica. Kto neviete, o čo ide, Fantic je talianska firma, ktorá má kooperáciu s Yamahou. Používajú ako základ yamahácké motokrosové motorky. Aj toto je v podstate základ Yamaha IZ250. Rám je ten istý, podvozok je v podstate ten istý, len ladený na enduro. Kývka tá istá. Brzdy sú tu väčšie ako na Yamahe. Kajaba podvozok nie je o čom, najlepšie, čo teraz sa dáva na enduro. Arrow výfuk, tak ako koleno, tak aj koncovka. A základ je Minarelli motor. V podstate celý motor je robený v Taliansku. Už nemá veľa spoločné s IZ-tou. Je tam, tuším, v kartroch jedáka podoba, ale ináč nie. Je to síce 5 kvalt, má to iný valec, inú hlavu, má to strekovanie do sacej klapky, takže niečo ako KTM-ácké TBI. Akurát má obidva strekovače na jednom mieste, nemá tak ako TBIčko, že jeden pred a druhý za klapkou. Prejdeme z tejto druhej strany. Hydraulická spojka, STM-ková a samozrejme elektrická prívera. V-Force 4R klapky. Nemá chybu tá motorka. Zatiaľ, čo som sa na nej povozil, cítiť, ten hliníkový rám cítiť, že je tuchší ako všetko ostatné. A tu, čo sa týka kokpitu, hneď si na ňu sadnem a ukážem vám. Veľmi jednoduchý štart, stop vypínač. Gombíky sú zarovno, takže to nestračíš bruchom, alebo tak, keď tlačíš tú motorku. A najzaujímavejšia vec pre mňa na tejto motorke je tento vypínač. Tento. A to je mapa 1, mapa 2. Počkajte, takto by som to mal. Asi ma budete počuť. A pri každej tej mape si túto týmto maličkým gombíkom, bing, už mi to tu svieti, zapol som si práve trakčnú kontrolu, urobím tieň. A keď ju podržím, tak vidím, že na zelenej slabšej mape mám trakčnú zapnutú na hard. Prehodím modrú mapu, tá je tvrdá, tam mám trakčnú zapnutú na 0. Viem si vybrať, keď to podržím, hop, a viem si vybrať trakčnú z 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a hard.
Takže v podstate je to, až dobre počítam, 11 stupňová trakčná kontrola, ktorú dneska potrebujem vyskúšať, lebo jedna vec je, čo hovorí predajca motocykla, že ako to funguje, druhá vec je, čo hovorí manuál a zase tretia vec je, čo hovoria chalani na fóre s pančiňáčkom na Facebooku. Takže dneska to kvôli tomu idem vyskúšať. Zatiaľ, čo sa týka tej motorky, nemá to vyvažovák, takže ako KTM-áci povedia, že trasie sa to, vyzerá, že sa to trasie. Čiže tu vidno na blastroch, ale ani páčky, ani nič netrasie sa to. Ja som zvyknutý na riehu, že to sa naozaj trasie, aj keď ja v tom nevidím nič zlé, necítim to počas jazdy, takže mi to vôbec neprekáža. Ale toto sa fakt netrasie. Mal som zatiaľ tú slabšiu mapu zapnutú. Ten výkon je extra hladučký, Toto možno, že mi bude mať niekto za zlé, ahoj Tomika, ale zatiaľ toto je najlepší dvojtakt strekovač, čo som jazdil v sérii. Aj keď Tommy X, čo sa so mnou chodí voziť na KTM-ke, tak má už porobenú tú KTM-ku, má tam pár tuningov na motore, ktoré z toho motora urobili naozaj super motorku na jazdenie. Je to pekné, hladučké, ide to zo spodu a netrhá to ruky. Ale no, ešte som to riadne nevyskúšal, ale by som povedal, že toto v sérii, tak ako je, že nič sa s tým nerobilo, je až nie lepšie, tak minimálne také dobré ako Tommyho vytunená KTM-ka. Uvidíme, keď sa na tom viacej povozím. Ináč, keď sa na to aj takto pozrete, Domino, Nissin brzdy, Brembo spojka, jedným prštekom takto. Tam už som robil ja tuning, lebo originál bol dosť hustý olej v prevodovke, tak som tam dával Motul 7100 10V40 a z spojkového koša, ktorý má normálny prítlačák ako staršie motorky, že je tam 6 strún, som 2 strúny oproti sebe vyhodil. Stále na každej motorke, čo som mal, som to takto mal, spojka nešmíkala, ale oveľa ľahšie ide páčka a lepšie sa dá dávkovať tá spojka. Takže už teraz naozaj nešiel som na motorke, ktorá má tak ľahkú spojku. X-Trainer má tiež super ľahkú spojku, ale toto má ešte ľahšiu spojku. Aj moje riehu, keď mám vyhodené tie struny, aj to má dobrú ľahkú spojku, ale toto má ešte ľahšiu spojku. To, ako sa dá dávkovať, tak to ešte len uvidíme, lebo som na nej ešte veľa nejazdil. A zatiaľ ergonomicky sa mi to veľmi páči, veľmi mi to sedí k mojej riehu, geometriou. Uvidíme na výjazdoch, na hlúpostiach, že čo to bude robiť. No a ideme sa kúsok previesť, asi len dosť sa šmíka. A tá guma naozaj neveľa berie. Ale uvidíme, čo sa s tým dá robiť. Má to štarter, neviem, nerozoberal som to, ale tvrdia, že tam není Bendix, voľnobežka tam není žiadna, je to dákým, neviem akým spôsobom vyriešené. Ten štarter proste štartuje potichu, nepočuť ho vôbec ako na riehu, počuť ten Bendix, že to tak zaškrípe alebo čo. Tuto štartuje na ťuk a úplne potichúčky a normálne, že hotový som z toho. Ani som nechcel naštartovať, iba som chcel natlačiť, aby čerpadlo natlačilo ako tie utlajce. No dobre, ideme sa previesť, ale neviem kde. Skúsime asi tu ísť dole, že ako sa to šmíka a podľa toho uvidíme, či sa dá ísť aj hore alebo nie. Má to dosť dlhý prevod oproti tomu, čo som ja zvyknutý, lebo sme tam dávali sériový prevod kvôli tomu, že majiteľ, Majko, pozdravujem, začína teraz v podstate, strašne sa šmíka, no tak toto isto nevidíme hore. Takže aby ho to menej ťahalo za ruky do piči, veľmi sa šmíka. No to isto nevidíme. Ty kokso, brutálne sa šmíka. Čo teraz? Skúsme to aspoň raz, či to nepôjde. Ale kdeže, šmíka to strašne. Fak, no nič, budeme musieť nájsť za iné miesto. Toto je ináč dvojka teraz zakvaltovaná, napriek tomu, že tu má taký dlhý prevod, tak sa dá v dvojke ísť skoro všetko. Musíme to tu takto vybehnúť hore, či to chytí do toho kopca. Ide pekne zo kokso! Joj, toto keď budú počuť hard enduráci, čo to urobilo teraz to blú.
tak budú hotoví. Pekne to ide zo spodu, to sa mi páči. Je to vyššie určite ako moje znížené riehu, ale už je objednaná násada na zníženie, tak uvidíme, čo to spraví. Musíme jeden zigzag. Opa. Opa, op, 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 op. A ďaleko mi je ešte spojka. Ešte ju musím povoliť. Dobre. Máme spojočku. Štípneme kúsok spojku. A dáme hore. Čo je toto? Že by bola taká slabá tá mapa. Musíme silnú mapu. No skúsime to teraz v dvojke s tou silnejšou mapou. To sa mi nezdá, že by to tak nešlo. Táto! Do boha, toto je ešte aj v silnej mape také hladučké. Nechápať teraz. Strašne ľahké to je. Strašne ľahké to je, strašne. Bože, to sa hádže do zákruty, jak 125-ka. Jo, toto je pecka. Toto je pecka. A dobre sa šmínka ináč. Hop, neutrál. Sorry. Dvojka. Pekne. Super, zatiaľ aj podvozok vyzerá, že nemusím ho ani preklikať, celkom mi to sedí, tak ako to ide teraz. Kúsok brzdu zadnú, musím zdvihnúť, lebo strašne dole ju musím tlačiť. A prednú brzdu zase páčku potlačiť dole, to mi tu zvadí. Máme celú mapu bez trakčnej kontroly teraz, podľa všetkého. Wow! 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 Čo ti šibe? Strašne hladké to je. Normálne nechápem teraz. Úplne takto ide. Že ide to, má to výkon. Ale je to hladučké. A nemá to také čudné opozdenie, alebo čo mi vadí na KTM-ke, na plyne. Na tom to neviem poslať. Necítim ten nedostatok. Hop, tak to je strašne zúčnice. Neviem, kde idem, keď to takto šmíka. Aj, do prdele. Nevadí, čo vyskúšame tu po tretiacu. Treba tomu ešte vadiť niečo. Ešte ošmíka. Ale to bude. Už to vyzerá tak, že už tu je pomaly a listu jar. Musím asi o jeden kvál nižšie jazdiť ako na mojej, lebo naozaj dlhý je ten prevod. Tu som mal vyniť hore dáko. Krásne. Ale cíti tú gumu, že lieta vzadu. Nemá to taký grip ako Mitaska alebo Michelinka. Chcem vyskúšať, cíte, že čo to bude robiť, keď budem preskakovať tie klásy touto geometriou, či ma to bude kopať napredok, na zadok, alebo či to pôjde pekne rovno. Strašne sa štíka. No uvidíme. Hej. Super! Yes! Proste sedí mi tá geometria. To rozloženie váhy tu je presne také, ako som zvyknutý a ako sa mne páči. Yes! No, nechcem haniť svoju motorku, ale by som povedal, že toto má lepšiu geometriu ako riehu. Na toto, keď sa dá zníženie, po prípade ešte aj sedadlo sa zníži, aby som ja s mojimi 170 cm došiel pekne na zem.
Tak toto bude veľmi zaujímavá motorka. A hej, pekne. Nemusím všetko v jednotke isté, to budem tu v dvojky chodiť. Viete hladúčko, ale keď je škobnem, tak škobne ako karburátor. Ale keď neškobneš, tak neviem, ako to je spravené v tom softe, ale počuješ, kým nedám veľký input do plynu, tak to ide takto jednoducho. Dobre, to a ide na nezdochne. Aspoň som podtočil, aby ste počuli, že nezdochne. Toto by chcelo ešte vyskúšať tieto schody. Toto bude robiť na takýchto nerovnostiach. Aj keď tu je tieň, tak tu bude ešte väčšie blato ako všade inde. No, povedal by som, že na tejto motorke toho veľa netreba prerábať. Myslel som, že na ňu budeme zháňať tú S3-kovú nízkokompresnú hlavu, aby to bolo menej agresívne, ale toto nemusí byť menej agresívne, toto je super tak, ako to je. Ja mám silnú mapu teraz. To je strašný rozdiel. Tá slabá mapa ste videli tam, že normálne nevládala ísť. A toto je proste bomba. Hotový som z toho. Fú. Toto teraz, mi to zamotalo hlavu. Ja som doteraz bol v tom, že riehu. Ale toto je dobrá šupa. Keď sa ten prevod prehodí naspäť, lebo my sme ju kúpili s 3 motohodinami a mala už taký krátky prevod na hard enduro. Vtedy to bolo super, teraz to cítiť, že musím mať jednotku. Ale akože není problém, lebo zatiaľ som nešiel nič také, kde by som potreboval nižšiu rýchlosť. Ale som zvyknutý všade chodiť v dvojke, iba zigzagovať v jednotke. Ale bomba! Bomba. Podvozok super, nekope, nehádže, pekne kopíruje. Chcelo by to spomalený záber po takých nerovnostiach, predtým som zvykol Tommyho natáčať tak, že vidno, že hlavne to zadné koleso, ako to tlačí k zemi, že neodskakuje. Není ani tvrdý ten podvozok, ani mäkký ten podvozok, na to, že ešte nemá ani 5 motohodín, takže ešte sadne ten podvozok kúsok. Je to super ľahké, naozaj, možno, že kilovo, ja neviem, či je to toľko ľahšie od ostatných motoriek, ale proste takto, keď to hádžeš z jednej strany na druhú, tak absolútne žiadny odpor, ako 125, alebo ja neviem, bombové to je. Super, tá spojka je ľahučká, ale biting point má dosť ďaleko. To mi ešte celkom nesedí, že musím mať dosť ďaleko prst, ale to by vyriešila iná páčka. Respektíve môžem ju ešte kus povoliť a to by mohlo vyriešiť. Túto prednú brzdu, keby som vedel dať dole, nedotiahnutá je na fest, takže ju nedám dole. No a zadná brzda tá mi tak nízko chytá, že zle, to musím dotiahnuť. Ale ešte snažím sa niečo zle na to povedať. Viete, čo je zle na tom? Jedna vec. Veľmi málo aftermarketových dielov na to bude, hlavne čo sa týka motoru, tie diely, ktoré sú jedinečné na Fantika, čo nepasuje z IZ-ty. Chrániče, napríklad tieto na rám už máme objednané z AliExpressu IZ-ové, tie budú pasovať. Ten chránič na zadný kotúč, to je AliExpress tiež IZ-ový, ten tiež pasuje. Ku tomu sa dá ešte dokúpiť, prišrobovať taký chránič na strmeň. Na kývku som nenašiel zatiaľ nikde chrániče. Na motor som našiel, respektíve ponúkali vo Fantik skupine na Facebooku taký odliatok špeciálny z toho super tvrdého materiálu plastového. Takže to asi na to pôjde. No a čo sa týka ostatných takých vážnejších chráničov, že veľký chránič kolena aj pod motor hliníkový, aj s tým plastom pod prepákovanie, to už robí PTech, to isté čo mám aj na riehu, takže s tým nebude problém. Chrániče na chladiče robí tiež PTech, také isté ako mám ja, že aj spredu aj zozadu sú zatvorené, brutálne silné a je tam miesto na našrobovanie ventilátora, lebo samozrejme Fantik má v sérii ventilátor, takže s tým tiež nebude problém. Chrániče také full wrapy sú objednané tiež z Číny, tie máme odskúšané a drží to. Aj keď niekto povie, že si na tom dolámeš ruky, keď spadneš, ale keď si ich dáš dosť nízko
tak v podstate ti budú slúžiť iba na to, že ti budú rozrážať konáre, nejebne ti konár po prstoch a keď spadneš, nedolámeš páčku, nedojebeš grip a tak ďalej a tak ďalej. Takže zaklopem, nám sa ešte nestalo, že by si niekto s tými full wrapmi ublížil a sú silné, na to, že to je Čína za neviem asi 25 alebo 30 eur. Dokupujeme na to také iné držiaky, aby neboli rovné, ale sú také ohnuté, že idú buď popod alebo ponad lanko, buď aj na pumpe, aj na brzde. Tie super držia, takže to je všetko vychytané. Plasty asi zatiaľ len originál, nepasujú plasty ZZ. Má to oil mixer, mixuje to dobre, lebo keď sa pozriete, tak mixuje, je tam dosť oleja, takže není to tak vystarvované olejom, ako boli TPIčka na začiatku. Má to ďalšiu nevýhodu, čierna nádrž. Pre kúmáriu dajú na tú motorku čiernu nádrž, to mi vysvetlíte. Skade ja mám vedieť, koľko mám benzínu, ty kokso. Má to síce kontrolku, ktorú si vieš aj nastaviť, že v koľko percente nádrže ti začne svietiť kontrolka. No ale neviem, akože mne to je stále lepšie to vidieť tu, že koľko tam toho máš, aby si vedel, že ako ďaleko si môžeš dovoliť ísť a tak ďalej. Tu sa dáva benzín čistý, tu sa dáva olej. Je kontrolka aj na hladinu oleja, takže s tým tiež nie je problém. Čo ďalej? Tieto Fantic gripy, keby som vedel kúpiť, tak si ich dám na moju motorku. Brutálne sú to Lokon gripy, ako mám tie RTX-ové, ale sú super tenké a mekučké a sú fasa. Takže tak, no ideme sa skúsiť ďalej dať kde previesť a nič, užívať si to. Ten vypínač je na super mieste, nemusíš vôbec dávať, prekladať ruku, nič, stále to máš tu po ruke, tak ako ja som si dorobil ten na riehu, takže to je bomba. Ideme skúsiť tie schody hore kopcom, to je také dosť, hlavne na predný tlmič, lebo to tam zvykne zostávať dorazy, keď narazíš do tej steny, ale si myslím, že kajaba, to nemá problém s tým. Ako to ide pekne od spodu, aha. A pritom keď som sám, tak... Fuck it! Ten podvozok je lepší ako na mojom riehu Technico Touch. Je to smutné, ale je lepší. Minimálne na toto je lepšie, uvidím ešte keď rýchlejšie pôjdem, ale myslím si, že tam nemá byť čo horšie. Ježiš, dobre to je, toto nemám rád, keď sa prevediem na lepšej motorke ako je moja, potom som smutný z toho, že aby aj moja takto išla. Chce sa ten prevod ešte prehodiť, aj keď naozaj pre začiatočníka je to super prevod, lebo tá odozva na plyn je potom taká tupšia a neťahá ťa to tak za ruky, ale aj tak akože toto mega menej ťahá za ruky ako riehu, mega. Možno, že nechcem povedať, že to má menší výkon, lebo to asi nie, predsa už tie 300-ky dneska všetky majú viac menej rovnaký výkon, len proste je ten výkon rozložený tak, že zo spodu je ho akoby menej, aby ťa neťahala za ruky a už hore, keď potom potrebuješ, tak to ide. Ale zase ten kopanec do tej elektrickej prívere necítiš ako na obyčajnej prívere, ako na riehu, že a potom zrazu a ťahá ťa za ruky. Toto proste ide, to aj KTM-ka, tú príveru to zaklopem, tá Tommyho KTM-ka, tam necítiš, kedy otvára tá prívera. Ten priebeh výkonu to je naozaj smooth, len tá odozva na plyn mi dá ako, neviem to vysvetliť, že čo, ale dačo mi vadí na tej KTM-kovej odozve na plyn. Také to je, že keď potrebuješ iba tak brnkať si po plyne, tak každé to brnknutie je o milisekundu ako keby opozdené a práve keď to potrebuješ tak dosť nakrátko urobiť, tak v podstate ty už chceš zavierať ten plyn a ona ťa vtedy škodne, neviem, také. Možno, že to je iba o zvyku, že treba si na to zvyknúť, ale to mi vadilo. Fú, dosť sa šmíka, no. To som nevymyslel, že v takomto blate som sa sem vydrbal. Ale nevadí, však super sa na tom jazdí aj tak. Nepočuješ ten štart, bo tak tam zďaleka počuješ také, že a naštartuje to hneď.
Tu musí byť brutál blato, ale nevadí, to skúsime vybehnúť hore. Hop, nie, tu ešte ideme dole. Ešte ďalej. Tu ideme dole. Ty kokto. Riadne sa šmíka. A tu už vidím stopu tu chalani, čo sa boli voziť, asi tajeto išli hore. No, takže jednotka, dvojka takvaltovaná silná mapa, bez trakčnej. Počítame vlastne, poďme na to. Šmíka sa veľmi. Joči, vysedí ten podvozok! Yes! Ježiš, strašne dobrý je ten podvozok. Tohto sa netreba ani dotknúť. Joj, či to je dobré. Fakt. Treba do toho dať dozadu mús, Technomús červený 0,3 barový, dať na to myšelinku alebo mytasku a to poľať do neba táto motorka. Fuck it, strašne dobré to je. Joj, či dobré. Brzdy super na to, že vpredu je taký veľký kotúč, tak vôbec nie sú tie brzdy ako hryzavé. Takže to je pohodička. Chceme ešte vyskúšať takto v jednotke. Tuto úplne, že to podtočí čo najviac, ako to ide, že ako to pôjde. Či to zhasne alebo nie. Nezhasne. Na voľno bez skoro idem skočiť. Pecka! Jehehehehehe! Dobre to je! Tá guma sa šmíka strašne, to je... Oh my god! Veľmi zlá je tá guma, trúbil mi takto, aj mi kýva. Ideme tá spojka. Ďaleko mi to je. To bolo veľa. Dal som si neutrál, aha. Prečo mi to tak ľahko cúvalo dozadu? Šmíka sa tu toto je. Pecka! Keby sa nešminkalo, aby to bolo ešte lepšie, ale musím tomu dať plyn, aby som sa vyhrabal hore. Jaj! Fú, ty kokso, očarený som z toho riadne. Skúšal som zatiaľ iba tak po ulici a po dvore, tak som nemal tak prehľad o tom, ale šibetí! Strašne hravá je tá motorka. Jebe, ako bicykel. Veľká pecka. Strašná pecka. Jo. Ani bokom nedrží bohvie ako tá guma. To sa dotknem plynu. A už mi to uteká zadať dole. Ale pohodne. Opa. Neutekaj. Drž sa tam, kde si. Či to ide. Ale všetko rýchlo z ničím musím jelať. Všetko z toho prevodu. Pecka. To je všade ešte brutálne mokro. Ale tu zvyknem vliesť hore tak kde. Tu je to jednoduchšie. Tá guma 0. To nič nedrží, ty kokso. Takže kúsok mi to teraz kazí ten dojem s tou motorkou, že tá guma to tak nedrží. Ale tak to cítim, že to robí guma, že to lieta zo strany na stranu a hrabe to. Keby tam bol ten kratší prevod. Ale aj predok sa šmíka. To som ani nepozeral, že nakoľko je nafúkaný. Je možné, že aj tam bude. Kokso ešte aj všade sa to šmíka.
som tak, kde zvykol chodiť hore. Vlasy. Tak tu som ani raz ešte nemusel tlačiť. Že je blato, to je pravda, ale... Asi by som za túto gumu neplatil, no. Les, ty kokso. Ani není zodrataš, ledva má dačo najazdené. Pozri aj predu, ako sa šníka. A predu je Metzelerka vraj. Tak ja tomu nerozumím. Ty kokso. Na tom mokrom dreve ani sa neviem pohnúť. Strašná guma.